Tak, seras mai felas me tu pridošam pokračovaní hry v sanitárium, keď už konečne tomu všetkom pôjdeme na klop. Aha, to je... Vypadá to, že už si blablabla. Jasne, už to mám hotový. Tak si zoberiem túto vec. Čo to je? Som to sa tie ingredienty vlastne veľká kachňa. No, tak sa poviem, keď... Oh. To je idiota. Cirkusové prase. Co to má byť? Nejaký... Neviem. Dobre, no, počínaj, tak si počínaj. Ouch. Oha. Tak to si zoberiem za sebou. Potom sem. No. To je čistá náhoda, že to takto pekne viem. To si neberte ľudia. Toto je dievčatko. Ó, ono je čo? Na púl červ. Chuťatko malé. Na pol červ, ale vyzerá z nej najlepšie asi. Jak sa jej menuješ? Menuje sa Maria. Tak čo no. Ja som si nepokecali. S kombinácií. Tak, poďme na to. Ježiš, kde mám? Je čistá. Sú, jasné. Hrozne zle to ja vidím na nahrávke, to na koncu bude dobre. To bola čistá náhoda, že som na to prišiel, to si nedávajte dohromady s ničím. Kusa. Keď si to rozdáme, a s kým? Uh-oh. Čo by som umrel nakoniec? Ty kokos. Toto som fakt nečakal, ale to sa mi ľúbilo, ako ma zabilo to ono. Uh-oh. Skúsim to preutekať. Kokos, koľko ich tu je? Nie, to ich musím nejako pozabíjať. Á, super, výborne, takže sme na to prišli. Jupi a jo. No poď ty. Poď ty kurva, poď, poď! Zozadu, za druhú stranu. Nelenže hardcore skill na tomto napýtam. Ale to, ten tlk od srdca to neúplne epicky. Na jedno ráno, ideš. Jak muchy. Ideš, ideš bro, ideš, ideš. Bože, to čo je? Koľko to som normálne nechápal. Dávaj, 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 kámo, zabij ho. A ty ho, čo robíš? Vyzerá to, ako keby niečo robil, ale... No, asi fakt ma straší, alebo čo? Aha, aha, čo teraz sa voľa čo stalo? Ale keď je pri mne, tak to nemôžem búchať. Ale prosím ťa.
To úplne na začiatku. No dobre. Tak ideme znova, však už sa to nevybrané, takže a už len jedno tak krajne na mňa tam chýba. A zistil som, že normálne asi som dostal infarkt alebo niečo podobné. Oh, bullshit. No, ty si mal zomrieť, kámo. Teraz sa ma boj. No, vidíš. Mám ťa, hádam, že už neviem čo. Tu tam myslím, to nápisy, to je také. Kámo musí byť zdrojen proti ohavné rostliny, vypadá to, že je z kovu. Starý benzínový agregát. Takže nemám benzín. To je prvá vec, ktorá mi chýba. A z týchto vecí by som mohol volať čo. Co je to sa nehrábádi, to je dobře. Tak ne, neviem čo. Ešte skúsim otvoriť toto. Ježiš, to som len ja. To čo je, ty kokos? Co to je za odporný noční múru? Tak, konečne si prišiel, asi to bolo nevyhnutelné. Dúfam sa, že takový hlopulé. Bože, co si zač? Ja za hranice toho chápaní človeče, ale môžeš na slova také ako moje deti. Matka? Matka mu ti říká tak, jak ty chceš, pomysli nemoc. Fatí mi tvoje mluva, človeče, som ty rodič pro svoje sazeničky. Sazeničky. Keď si to chcete čítať, tak to asi budete musieť. Budete si to musieť zastavovať, lebo mňa to nejako salvation. A ty si myslíš, že im už nás pásuje, jaká domyšlivosť. Ten im domyšlivosť až dokončí ich transformácii potom. Takže on ich nejak transformuje sa na seba, premená v obyčajné rozhodnutie tiež ich bez pása. Ty kokos, ja ho musím nejak zabiť. Prečo? Nebezpečné, nebezpečné, preto budú tým, že musím byť víc než, ktorý ja som na Jedách. Už ja sa asi volám Jedách? Kazateľ. Ale to som nechcel. Ešte Jedách, videl som jeho cedový styk vo VN poli. Som na s tým všem spoločného. Druzí, bože. Ježišmarja, ja som sa zlakol. Dobre. Takže zrejme, kde musím neopakovať tento prvok. Ja už aj idem. Škoda, že nemôže bežať. No, takže sa konečne sme sa pohli ďalej. Dúfam, že sa stihneme pohnúť ešte ďalej, lebo s hodou okolností viem, čo mám robiť ďalej. Poď, bratu, ideš. Dievča, necháme tak teraz. Necháme ho odpočívať. Mám druhú veru dnes. Mám taký zver. Teraz nechcem. Tak, mikropen. Dievčatko. Chcem
to chłopiec jest na nią strasznie nawiązany. A za nie wiem, bity czy czułako, bo to by się to nie stało, że ona nie przyjdzie nawiązany i tak dalej. A nie chcę was nudzić takimi głupimi monologmi a dialogmi. A gdybyście nagle chcieli, że naozaj was o imaczu, czy... Co chce? Daj nas broń. No, tady dobra, ty uraza, pustym tu pokój, ten odbroń. Dobra, tu to zyskam. Zremy klucz. Tak, chcę sobie porozprawić do tego. Idziemy preč od teba, ako však by si hlúpe deti. Ja si to musím vyriešiť sám s tou matkou, ktorú tam rozmrdám na Andrej asi. Však máš kľúč, tak čo tu? Čo tu riešiš, kámo? No, toto. Vypadá to, že som z tých prvé spostal pevnosť. No, to je prehradne. No tu som odpomne, ako to otváral. Dobre, moji bratia a sestry, toto je koniec tohto let's playa, v ktorom sme sa dosť toho dozvedeli, aspoň ja si myslím, že toho je naozaj dosť, čo sme si tu porozprávali, zistili sme o tom mutantskej rastline niečo. Tak, vidíme sa na budúce a bol som tu celý čas len pre vás, takže se vás, moji felas. Čaute.